Ahojte, takže ja vás vítam pri tretej časti minisérie podcastov Svetlo pre teba. A v tejto tretej časti sa budeme venovať téme, že na čo nám vlastne oči sú. Hej? Čiže možno keď sa pozrieme do tej živočíšnej ríše, tak si môžeme všimnúť, že nie všetky živočichy majú oči, pretože jednoducho nie všetci ich potrebujú. Pardon. Živočichy, ktoré žijú v tme, tak sú im vlastne oči zbytočné. Ale keď sa pozrieme na tú aj Darwinovú teóriu, ako sa vlastne tie druhy vyvíjali, tak je potvrdené, že aj, poviem to tak, že krtko tiež nemá oči. Hej? Žije v zemi, čiže tie oči mu netreba, pretože zbytočne by sa mu tam akože pchala tá zem, hej, a by ho to tam dralo, takže na čo sú mu oči. Ale to neznamená, že on nemá ako keby tie očné jamky, v ktorých má bunky, ktoré sú fotosenzitívne. Hej? Čiže tieto bunky vlastne zachytávajú intenzitu svetla. Čiže on vie, kedy je vlastne pod zemou, kedy je v tej tme a vie, kedy je nad zemou, kedy sa vlastne vyhrabal von. Hej? Čiže ešte raz hovorím, toto sú všetko moje myšlienky, moje know-how, ja to nikomu nevnúcujem, nepodsúvam, ja proste len inšpirujem tým, čo si myslím ja a čo ja vnímam. Kľudne, ak chcete nejaké relevantné informácie podložené vedecky, biologicky a tak ďalej, tak si hľadajte, študujte na nejakých iných stránkach alebo sa pýtajte AI. Takže chcem vysvetliť vlastne to, že to oko v prvom rade vznikli bunky, ktoré mali za úlohu skúmať tú intenzitu toho svetla. Hej? Či je svetlo, alebo je tma. A takisto náš mozog si veľmi dobre uvedomuje, že odkiaľ prichádza ten zdroj svetla. Hej? Či vlastne ráno vychádza slnečko spoza obzoru, že je vlastne nízko, či to slnko máme hore nad hlavou, či vlastne už slnečko akože zapadá, klesá, že tá farba toho svetla sa proste zmenila na nejakú oranžovú, červenú a tak ďalej. Že je tam vlastne veľa tých podprahových vnemov, ktoré naše oči zachytávajú a vyhodnocujú. A podľa toho aj ten mozog dostáva signál, že v akej časti dňa sa nachádzame. Čiže keďže sme denné tvory, je to vlastne pre nás veľmi dôležité, aby sa naše telo prirodzene pripravilo na tú časť, fázu tej noci, toho oddychu. Takže áno, máme proste gangliové bunky vzadu na sietnici oka, ktoré naozaj zachytávajú intenzitu svetla. Bežne sa táto intenzita meria v luxoch a podľa toho vlastne vieme, že aké silné osvetlenie aj na verejných komunikáciách, aj vonku proste sa merajú tieto hodnoty. A veľmi, veľmi silné a biele svetlo v noci je zdraviu škodlivé pre všetky živé organizmy, pretože v noci jednoducho potrebujeme tmu. Hej? Sú iné organizmy, sú rastliny, sú živočichy, ktoré sú prispôsobené na život v tme a keď sú rozsvietené vlastne tie biele svetla, tak im to úplne narušuje tie ich cirkadiálne rytmy a to ovplyvňuje či už rozmnožovanie, či už zase premnoženie nejakých škodlivých baktérií, plesní na ich telách a tak ďalej. Proste nespeje to dobrým smerom v tom dlhodobom meritku, ak sa s týmto niečo nebude robiť. A sami na sebe môžete si navnímať alebo sa samých seba spýtať, že ako sa vám spí, keď je vonku príliš veľké svetlo, ktoré vám zasahuje dovnútra. Že aj trebárs, keď máte zatiahnuté žalúzie alebo nejaký záves, že či je to vlastne postačujúce, či vám nevadí, keď je veľmi veľké svetlo, ktoré svieti zvonku dovnútra počas noci. Sú ľudia, ktorí napríklad spia pred televízorom, väčšinou sú to muži a to je vlastne to, čo
spôsobuje z dlhodobého hľadiska zvýšený cukor, aj zvýšený krvný tlak, obezitu a bujnenie rakovinových buniek. Takže v ďalšom dieli si povieme, že čo je vlastne to prirodzené svetlo a umelé svetlo a ako sme žili kedysi a ako žijeme dnes. Ahojte.